stredu krátko predpoludním sa opusteným areálom niekdajšieho hydrostavu nieslo žalostné kňučanie. Približne trojročná Fenka, podobná retrieverovi, sa zrejme chcela napiť z betónovej nádrže naplnenej vodou a spadla do nej. Bez pomoci ľudí sa jej nedarilo výjsť z nej von. Pri snahe dostať sa z vody si dokonca poranila labku, na miesto boli vyslaní kovárňanskí hasiči. Mali sme technický zásah, záchranu psíka z vodnej nádrže. Pes tam bol podľa suseda už 3 dní, tak chudák už bol na koncoch síl. My sme ho vytiahli za pomoci lana a odovzdali sme ho útulku. Zachránená sučka síce spočiatku ukrývala svoj strach za agresivitu, zakrátko však pochopila, že privolaní hasiči jej chcú pomôcť. Psík, ktorý bol zrejme ešte donedávna dobre živený, vo vode poriadne vyhľadol. Keďže nemal obojok a nikto zatiaľ nehľadal podobného psíka, pracovník Mestského úradu ho previezol do útulku, kde sa o neho postarala pani Jelinková. Dúfajme, že sa prihlási majiteľ. Momentálne čítačku tu nemám, takže na večer skontrolujem, či nie je náhodou čipovaná. A vyfotíme, dáme na Facebook a budeme dúfať, že sa prihlási majiteľ. A keď nie, zostáva v depozite ako ďalších tu 55 psov zhruba. A budeme hľadať nový domov. Je to Fenka, asi trojročná, takže určite odtiaľto, pokiaľ si ju majiteľ nevyzdvihne, tak do nového domova ju posunieme sterilizovanú. Najduch z vodnej nádrže je v kohútiku približne 60 cm vysoká samička, má krásnu srsť medovej farby, je veľmi priateľská, aj keď pri nastupovaní do auta neprejavila veľkú dôveru. Na úvodzku je však evidentne zvyknutá, do karanténnej časti útulku poslušne nasledovala vedúcu útulku. V prípade, ak sa neozve jej pravý majiteľ, hľadá si nový domov a určite bude skvelou a vernou spoločníčkou. Kým sa tak stane, zostane v útulku Dunajka na Hadovskej ceste, kde tak ako každý rok aj tento raz srdečne očakávajú pomoc vo forme poukázania percent daní z príjmu. Vyplnením jediného tlačiva môžete pomôcť obyvateľom útulku aj tento rok. 2% dane z príjmu sú hlavným našim zdrojom a len vďaka tomu vieme psíkom hradiť všetku veterinárnu starostlivosť, ktorú potrebujú. Od bežného odčervenia, odvlšenia, sučky dávame všetky sterilizovať. A na toto vás potrebujeme, teda vaše 2%. Tento raz má príbeh šťastný koniec. Hneď na druhý deň si pre psíka prišli do útulku šťastní majitelia, ktorí ju už 3 dní hľadali. Lizu prichýlili z ulice pred 7 rokmi a teraz sa o ňu veľmi báli. V nedeľu sa nám stratila a hľadali sme ju každý deň. Ďakujeme všetkým, ktorí nám pomohli. Ďakujeme.